Marek, na tejto stoličke sme mali aj vašu prvú manželku Zuzanu Ťapákovú, terajšiu šéfku Markízy, ale v žiadnom Markíznackom seriáli vás nevidím. Čo tam je? Cesta zarúbaná, alebo čo? Alo. Alebo by ste nešli? No, poviem to takto, že tá cesta bola zarúbaná a teraz sa to tak nejak vyčistilo. Čo to znamená? No, že napríklad e, idem do Markízy, v piatok ráno do Telerána a idem účinkovať v marky v novom seriáli e, Horúca krv. Tak e, myslím si, že konečne sa to tak nejak... Tie hlady sa prelomili? Vbehlo to do tých správnych kolají, tak to poviem.